Každý má dnes svoj vlastný svet, za sklom displejov sa stráca deň. 1000 správ a milión vied, a predsa sme si vzdialení čoraz viac. Na každom rohu predávajú sny, zabalené do lesku a reklám. Keď zhasnú svetlá prázdnych dní, ostane len ticho medzi nami. Kam sme sa stratili, kde sme nechali seba? Prečo je také ľahké hovoriť a tak ťažké naozaj cítiť? Sme poslední ľudia, čo ešte veria snom, v meste plnom tieňou hľadáme svoj domov. Sme poslední ľudia, čo chcú ešte žiť, nie len prežívať dni, ale naozaj cítiť. Pravda sa mení každým dňom podľa toho, kto ju práve píše, a človek sa topí v slovách, čo už dávno nič neznamenajú. Každý chce kričať hlasnejšie, no nikto už nepočúva, a svet sa točí stále rýchlejšie, kým sa nám pod rukami rozpadá. Sme poslední ľudia, čo ešte veria snom, v meste plnom tieňou hľadáme svoj domov. Sme poslední ľudia, čo chcú ešte žiť, nie len prežívať dni, ale naozaj cítiť. Možno ešte nie je neskoro vrátiť sa k obyčajným veciam, skôr než sa navždy stratíme.